Po príchode domov som si pustila videozáznam z koncertu Leonarda Cohena v Londýne. Vždy, keď mi je na nič, počúvam jeho hudbu. Pozerám na tohto pána a žasnem, ako krásne niektorí ľudia zostarnú. Nepoznám noblesnejšieho a šarmantnejšieho staršieho muža, ako je Cohen. Po krátkom čase som sa pristihla, že vlastne speváka ani nepočúvam, ale premýšľam o udalostiach spred niekoľkých hodín. Moje počíňanie sa mi už nezdalo také jednoznačné. Zmietali mnou pochybnosti. Neprehnala som to? Musela som z toho auta vystúpiť? Nebude sa o mňa Alex báť? Na druhej strane sa mi v mysli vybavili Alexové výhrady. Neviem už koľké v poradí voči mne. Nina, povedal mi v posteli, nechcem do teba rýpať pred svojimi priateľmi, ale ako si sa to zasa poobliekala? Predpokladal som, že si dáš viac záležať. Chcel som sa s tebou pochváliť. Ty fakt nemáš značkové tenisky? Tú bundu máš zo sekáča? Prečo si sa neprimaľovala? A ten starý uterák či osuška, čo si zavesila do kúpeľne? Neodpovedala som mu, ale okamžite sa mi vybavili Milenine slová, ktoré mi opäť a zas zopakovala, keď som sa jej sťažovala na nie tak dávnu Alexovú neľútostnú kritiku môjho outfitu. Nina, prebuď sa, nie je nič horšie ako zakomplexovaný muž. Alex síce vyzerá ako model z magazínu, ale inak je to iba nadutá maškaráda. Ten človek nie je vyrovnaný a zmierený sám so sebou, preto si všetky komplexy vybíja na tebe. Raz sa mu nepáči tvoje tričko, inokedy mu prekážajú tvoje topánky, ofrfle aj dokonalý make-up. Prehliadaš to na schvál? Ak muž nemá rád sám seba, ak nie je zdravo sebavedomý, ver, že nikdy nebudeš preňho dosť dobrá. Svoje mindráky a komplexy si vybúri na tebe. Potrebuješ to? Chceš mať vedľa seba klpko nervov alebo vyrovnaného muža, ktorého si môžeš vážiť? Si vzdelaná, šikovná, mám ťa rada a naozaj ti nechcem zle. Nezávidím ti Alexa, to rozhodne nie. Tento typ muža u mňa totiž nemá absolútne žiadnu šancu. Apropo, o typoch ako je Alex píšu mnohé magazíny a internetové portály, ale ty asi nečítaš. Milana, čo ak má predsa len pravdu? Jej ústavičné opakovanie nie je nič horšie ako zakomplexovaný chlap, nie je nič horšie ako alkohol, mi už ide poriadne na nervy.